Čus z dnešného videa a dneska si ideme rozobrať tieto dva kompakty a z nich urobiť single shotky. Prvé tu máme Mini Panda 16 rán 20 mm ráž. Ak chcete, tak tu máte aj video, ako to vyzerá, alebo obrázky. Si myslím, že tu bude dosť v pohode. Potom tu máme kompakt Glass Slider, má 25 rán a má 25 mm ráž. Potom tu máte to tiež obrázky, že ako to vyzerá. Toto kompakt nemá video. Takže, čo ďalej budeme potrebovať na single shotky? Nejaké pásku, zápalnicu, nejakú kvalitnejšiu, potom nožík, ale si ho musím ešte priniesť, a potom nejakú onú vec, aby ste to vedeli odštiknúť, ten knot. Dobre, tak ja idem ešte si zobrať nožík a ideme sa vrhnúť na rozoberačku kompaktov. Tak som späť, už mám nožík a v mojom prípade si ešte dám rukavicu pre zranenie, takže ak chcete, tak si môžete aj vydať rukavice. Takže si ju navlečem a sa ozveme. Dobre, môžeme ísť už konečne na to. Tak prvé začneme, by som povedal, s týmto menším kompaktom a potom sa vrhneme na tento väčší kompakt. Si dáme nabok. Tak a ešte budete potrebovať takú podložku, aby sa vám ten spodok nevysypal úplne. Je tam nejaká sádra alebo niečo také. Tak môžeme ísť na to. Tak otvoríme teda. Super. Takže máme to vnútro už. Boky si teraz dáme. Či pôjdu. Dobre. A teraz ešte ten boxík dať preč, aby nám nezavadzal. Tak spodok nejak, tak toto vyzerá. Dosť sa toho práši. No, práši. Skôr sa to všetko vysype skôr. Tak budeme aj tesniť spodok. Tak ešte pásky. Dobre. Tak, a teraz sa behneme na rozberáčku. Som aj rozmýšľal, že či nedám aj dvojité, ale asi urobíme len samostatné. Tak, zoberieme si palec, obcháme a vyberieme si. A takto budeme opakovať Dobre, tak máme to už nadrobené a rozdelené
na single shotky, takže už to máme teda hotové. Ale my si to ešte urobíme inak, takže dáme si preč tieto zapálnice. To je jedna, super. Dáme si nejakú dĺžku zapálnice. Máme asi takto. Máme skôr takto. Tak, také väčšie kúsky si urobíme a zoberieme si aj pásku. Si to teraz musím dať dole, lebo s rukavicou to absolútne nejde. Takže celá tá špinavšia práca preč, takže môžeme si to dať dole a ideme sa vrhnúť ešte na upevnenie týchto. Tak ja si prilepím spodok, nech sa mi to tu nesýpe o dušu. Tak. A teraz si urobíme to, že si urobíme takú kvačku na konci, nejakú takúto. Nech to tam drží pevne. A tak aby sa nám to tam aj vošlo. Do zdru. Tak. Mal som dať i menšiu tú zapálnicu. Že niekde takto ju odsláknem. Dobře. Očistím to kus. Tak zoberám si zase pásku. Koľko bude treba tak. A dáme to takto. A prilepíme to tak. Nech to hlavne drží a sa to nejak nevysypuje a dal som viacej. Takže nevadí. Kusok nám zbíde. Ajajaj. Dobre. Super. Tak. A single shotku máme hotovú. Keď chcete, ešte si to môžete ozdobiť, alebo ak toto, aby sa vám to nevysypalo z horajška, tak si to môžete, neviem, takto a budete mať ešte uzáver. Takže, a takto budeme pokračovať s ďalšími. A to celé. Dobre to bude. Tak, dáme si tu, hodíme asi timelapse a ideme úplne, že na to. Takže za chvíľku. Tak, pre video som si dal dole obväz, lebo to sa fakt nedalo. A môžeme zase ďalej pokračovať. Máme tu všetky 16 single shotky pokope. Takže, jak vidíte, som to urobil takto. Niektoré stoja dosť nakrivo, ale to úplne nevadí. A dal som ešte hore tie krytky, lebo dosť sa sype z tohto kompaktu, takže aby sa mi toto tak nesypalo. Potom máme tu dve invalidy, ktoré nechceli absolútne stať. Takže majú nejakú takú podložku a takú podložku. Takže dobre, z tohto videa to bude všetko. Druhý kompakt sa mi tu nevojde, ale keby ste chceli, tak mi dajte vedieť do komentára a natočím i tam ten kompakt, ktorý je tento tu The Last Soulrider. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Takže čus!